Územie miestnej akčnej skupiny Stará Čierna Voda sa nachádza na Podunajskej nížine v Trnavskom samosprávnom kraji na území okresov Galanta, obce Dolné Saliby, Horné Saliby, Kráľov Brod, Tomášikovo a Vozokany a Dunajská Streda, obec Jahodná. Na území miestnej akčnej skupiny Stará Čierna Voda s rozlohou 12 694,2 hektára žije viac ako 10 600 obyvateľov. Hustota obyvateľstva regiónu je 85 obyvateľov na štvorcový kilometer. Územie má nížinný charakter s vysokým podielom poľnohospodárskej pôdy až 84%. Miestna akčná skupina Stará Čierna Voda funguje formou občianskeho združenia od roku 2008. Názov združenia pochádza z rieky Stará Čierna Voda, ktorá preteká cez územie miestnej akčnej skupiny. Pre región je charakteristické aj poľnohospodárstvo, ktorému sa v tejto suchej a teplej oblasti darí. Je jednou z hlavných črt územia. Kultúrne pamiatky, prírodné danosti, tradícia pestovania obilnín, olejnín, ovocia a zeleniny sú hlavné oblasti, kde pracovití, podnikaví a tvoriví miestni ľudia realizujú svoje činnosti. Značka Regionálny produkt Malodunajsko-Galantsko štilizovaná do tvaru mlynského kolesa symbolizuje poľnohospodársky ráz regiónov, kde pestovanie obilia a mlynárske remeslo na miestnych vodných tokoch boli úzko späté a v území mali svoju tradíciu. Na území bolo v minulosti vybudovaných najviac vodných mlynov na Slovensku. Preto mlynské koleso charakterizuje históriu, tradičnosť a kultúru našich predkov. Naša spoločnosť Oktan Plus, spoločnosť s ručením obmedzeným, nadviazala na tradíciu výroby odevov v obci Horné Saliby, ktorá siaha na začiatok 20. storočia. Spoločnosť je tradičným výrobcom pracovných odevov, ktorá na trhu pôsobí už od roku 1992. Od roku 1996 vyrábame odevy na objednávku. Používaním kvalitných materiálov, pohodlných strihov a kvalitných doplnkov sa snažíme uspokojiť požiadavky našich odberateľov. Vyrábame najmä pracovné súpravy v letnom a zimnom prevedení a teplé kabáty podľa vlastných návrhov. Počiatky našej pekárenskej výroby siahajú do začiatkov 90. rokov. Pekáreň vznikla ako malá priemyselná rodinná pekáreň so sídlom v Horných Salibách. Hlavnými produktami firmy sú pšeničné, pšenično-ražné chleby vyrábané podľa tradičných receptúr a postupov. Z jemného pečiva sú to vianočky, záviny, lúpačky, makovky. Na všetky tieto produkty sme získali certifikát a značku Regionálny produkt Malodunajsko-Galantsko. Včelárenie má v našej rodine vyše polstoročnú tradíciu, ale až my sme začali včeláriť pomocou kočovných vozov. Vďaka ním získavame kvalitné druhové medy, a to presúvaním včelstiev priamo k poľnohospodárskym plodinám. Vedľajšie produkty, ktoré získavame, sú peľ a materská kašička. Táto práca si vyžaduje plné nasadenie nás oboch a hlavne motiváciou je nielen náš vzťah k včelám a k prírode, ale hlavne skutočnosť, že med je nielen sladkou pochúťkou, ale aj liečivým zázrakom, o čom sme sa presvedčili aj v praxi. Remeselníctvu som sa začal venovať v roku 1985, kedy som začal vyrábať rôzne remeselné výrobky z kože.
Môj sortiment tvoria najmä pastierské biče, kapsy, spony, náramky, prívesky, krpce, vaky, kožené šnúrky, rohovina všitá do kože a vyčinené kožušiny. Regionálna značka Malodunajsko-Galantsko zahŕňa územie a produkty z regiónov miestnej akčnej skupiny Dudváh a miestnej akčnej skupiny Stará Čierna Voda.